jeden výskum nič neznamená. Lebo on môže mať rôznu kvalitu, aj keby bol neviem aký dobrý, stále môže ten jeho výsledok byť ako keby že neplatný. Oni sa naozaj v nejakej dobrej viere prezentujú niečo, čo si myslia, že je skutočné, hoci to tak nie je. Môže tam byť nejaký, vymyslím, štatistický problém alebo niečo. A preto je dôležité, ak podobne ako alchymisti, a kebyže každému z vás vzniklo zlato, tak to môžeme považovať za nejaký vedecký fakt. Je to overené, že ja mám nejaký recept, vy ste ho zopakovali a vyšlo vám to isté. Základná vlastnosť vedeckého poznania musí byť opakovateľná. Iba vtedy je to poznanie nejaké vierohodné alebo užitočné. Lebo keď ja niečo budem tvrdiť a nikto iný nie je schopný to zopakovať, tak v čom nám je takéto poznanie? V ničom. Keď vidíte jeden výskum, povedzte si, je to jeden výskum, možno je to tak, možno to nie je tak. Ale keď vidíte sériu výskumov rôznych, nejaké metaanalýzy, tak vtedy si môžete povedať, asi na tom niečo bude.